Ja som si dovolil reagovať na ten nadpis, ktorý možno Janko vymyslel, a to je nájdi najlepšie riešenie a celý svet si nájde cestu do tvojej firmy. To je asi jeho pohľad na to, že ako sme to my urobili. A tak som nad tým porozmýšľal a povedal som si, že keď sa pozrieme na tú tematiku tohto stretnutia, tak možno bude dobré porozprávať sa o tom, že aké sú tie základné piliere takého dobrého riešenia a potom, aký je náš príklad. Takže ja som si dovolil, dúfam, že vás nebudem nudiť, pretože je mi jasné, že na takéto akcie nechodia ľudia, ktorí by to potrebovali, ale chodia tu práve ľudia, ktorí to nepotrebujú, preto si možno chodia len obrúsiť tie svoje vedomosti a skúsenosti. Takže keď budú niekedy tie moje myšlienky moc naivné, tak zdvihnite ruku a povedzte, že dobre, stačí, poďme ďalej. Len taká základná predstava, také predstavenie našej firmy. My sme začali niekedy v roku 1992. My sme mali slovenský podnik, súkromný, so slovenskými majiteľmi, ktorý vyrába letecké a iné simulátory na báze virtuálnej reality a vizuálnej simulácie. A robíme kompletné riešenia. Nerobíme to, že kupujeme skladačky a dávame to dohromady, ale proste robíme to od základného návrhu na papieri až po to finálne riešenie. Samozrejme, že určitý hardware a nejaký operačný software kupujeme, ale máme niektoré unikátne riešenia v pokročilých hardwarových a softwarových technológiách, o ktorých možno ešte, ak nám vyjde čas, niečo poviem. Firmu sme teda založili v roku 1992. Prvý náš veľký simulátor sme predali v roku 1995. V roku 2004 sme dostali ocenenie najlepší exportér roku 2004 v oblasti high-tech. Dostali sme v roku 2011 ocenenie najlepší podnikateľ roka v oblasti inovácií za rok 2011 a získali sme druhé miesto v súťaži Diamanty slovenského biznisu na strednom Slovensku, čo je taký paradox, lebo my sme zo západného Slovenska, ale aspoň sme prekročili hranice. Takže čo je to naše dobré riešenie, alebo čo je také riešenie, čo my považujeme, že čo je riešenie, ktoré priláka svet. A ja som tu dal takých 9 je ich? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 takých základných pilierov, ktoré my používame ako naše riešenie. A to je veľké ciele, vízia, stratégia a taktika, medzera na trhu, inovácie, viera v úspech, firemná kultúra. Nad týmto som veľmi rozmýšľal, že ako to nazvem, ale nakoniec som dal taký nič nehovoriaci názov Made in Slovakia, ale k tomu sa dostaneme ešte. A potom rezervy. Takže čo hovoríme, že keď hovoríme, že veľké ciele. A teraz skutočne vy, čo tieto veci sú pre vás úplne bežné, tak sa nesmejte. Ja som to naschvál spravil takým metodicko-výukovým spôsobom. V každej etape rozvoja svojho podniku si dávajte obrovské ciele. Ak potom dosiahnete 50%, budete ďalej ako vaši konkurenti. To možno, že to poznáte. Ja sa tým živím od začiatku, keď sme začali. Ja som tým postihnutý, že vždy chcem viac, ako momentálne som schopný urobiť. A niekto povedal, a používa sa to na trhu realitných maklérov v Spojených štátoch, že think big, work small, akože myslíte obrovský a pracujte málo, že to je ten najlepší spôsob podnikania. Ja som to prečiarkol a to small som zmenil na smart, lebo smart je práve to, čo dáva tomu podnikaniu ten správny rozmer. A uvediem príklad našeho veľkého myslenia, ktoré zo začiatku uvidíte, že je dosť naivné, ale nakoniec sa to s nami ťahá po celý čas našeho vývoja, aj počas nejakej našej profesionalizácie používame toto think big. Takže keď sme v roku 1992 založili firmu a boli sme len traja a predávali sme výpočtovú a kancelárskú techniku, naša konkurencia stále tlačila ceny dole
aby sme si povedali, musíme urobiť niečo, čo nerobí každý, lebo tu sa nedá prežiť z tých 2-3%, čo máme na tých počítačoch, čo predávame. Tak sme sa preorientovali na väčšie grafické stanice a náš cieľ bol dodať a predať niekomu ten najväčší grafický superpočítač na svete, ktorý sme našli niekde na nejakej brožúre. A začali sme chodiť po našich podnikoch a presvedčovali sme ich, že to potrebujú. To bol taký naivný biznis plán, naivný marketingový plán, ale ja to tu uvádzam práve kvôli tomu, že naozaj sme mysleli niekde ďalej. Tak sme spravili nový biznis plán na systémy virtuálnej reality a simulátory a ľudia si klepali na čelo, preboha, čo tu na Slovensku chceš predávať nejakú virtuálnu realitu alebo simulátory. Kde si, prosím ťa? A ja zase som tvrdohlavý človek a tak som v tom čase ešte mal podiel v nejakom malom podniku, čo robil so stavebnými hmotami a predal som podiel a všetky peniaze namiesto toho, aby som investoval do rodiny, tak som vložil do služobnej cesty v Spojených štátoch a chodili sme po tých firmách, čo vyrábali takéto systémy. A ja som sa pozeral na tých ľudí a to boli takí obyčajní ľudia ako my. Dokonca ja som vošiel do jednej firmy, ktorá robila najdokonalejšie systémy pre NASA, čo je náš geniálny sen, ktorý niekedy chceme zase dosiahnuť. A pozerám sa, ten chlapec mi otvoril, mal na sebe bielu košelu, prepotené žlté flaky pod pazuchami, na dverách boli prelepené písmenka a ja si hovorím, no tak keď títo chlapci môžu robiť také systémy, aj my to musíme zvládnuť. No tak asi náhodou, pozitívnou náhodou, alebo asi až tým moc veľkým chcením sa podarilo, že v roku 1995 sme podpísali prvý kontrakt na simulátor, ktorý zhodou okolností obsahoval ten najväčší a najvýkonnejší grafický superpočítač na svete v čase, keď mala naša firma 10 ľudí. A počítač vtedy stal 20 miliónov korún, tak to bolo vtedy neuveriteľné peniaze. A zákazník, ktorý ho podpísal, si chodil k nám do obchodu opravovať kalkulačky a my sme ho vtedy presvedčovali, kúpte si od nás simulátor. A on sa na nás tak pozrel, čo vám šíbe, však ja si tu opravujem kalkulačku, vy mi tu rozprávate niečo o simulátoroch. Ale ja neviem, či to funguje tak, ako magicky, že tá príroda si nájde nakoniec cestu. Nakoniec to bol ten človek, ktorý nám pomohol podpísať ten náš prvý kontrakt. V roku 1997 sme zistili, že slovenský trh je malý a išli sme do Čiech. A vtedy sme mali asi 20 ľudí. V tomto prípade sme však mysleli think big, že to znamená dobiť celý svet a povedali sme si, že kto investuje najviac do simulačných technológií a do virtuálnej reality na svete? Spojené štáty americké. Keď to porovnáme, tak oni investujú viac ako celý svet dohromady. Stále to tak je. Takže sme sa vybrali v roku 1998 do Spojených štátov, založili sme firmu. Ja som sa rozviedol, moji dvaja spoločníci to nevydržali, začali sme mať problémy. Nebol to správny krok, lebo chýbalo to work smart. Neboli sme pripravení, bol to príliš odvážny krok na to, že sme nevedeli ešte chodiť. Takže work smart je asi v danom čase ísť tam, kde môžete byť najlepší. A tak sme v roku 2000 objavili Jemen, v roku 2001 objavili Alžír a začali sme hľadať takéto medzery na trhu. Chodili sme po štátoch, kde by nikoho iného nenapadlo tam ísť niečo predávať. A sme sa tam uchytili, urobili sme si dobré meno a dokončili sme naše produktové portfólio, čo sme vlastne nakoniec považovali za našu silnú stránku. Dotiahli sme vlastné vnútropodnikové procesy, riadenie kvality a narastli sme na súčasných nejakých 70 ľudí. A v roku 2011 sme sa vrátili na trh do USA a vyhrali sme tender aj voči nadnárodným spoločnostiam ako L3 a Alenia Aeronautica. Takže aký je ten Think Big Today, alebo dnes? Dneska máme takéto veľké ciele. Máme šancu kúpiť 35% podielu v Rakúskovom tréningovom centre. Máme šancu kúpiť 50% podielu v novom tréningovom centre v Paname. Chceme kúpiť 50% podiel v novom tréningovom centre
v Portugalsku a 35% v tréningovej akadémii, ktorá už existuje na tom trhu 40 rokov a stále má napriek kríze dobrý príjem. Chceli by sme prejsť teda do tréningu, lebo vnímame celosvetový trend, že zákazníci už nechcú kupovať konkrétne simulátory, ale chcú kúpiť celé riešenie. Chceme vybudovať franchisingovú servisnú sieť VRM Services, lebo sme si všimli, že väčšina našich konkurentov predá systém a zabudne a všetci zákazníci trpia na to, že nemajú dobrý kompletný logistický support. A tu je to, čo som spomínal, my stále chceme robiť to, čo tí prepotení človečíkovia v tom Silicon Valley. A chceme doriešiť našu najoptimálnejšiu firemnú štruktúru. Chceme zmeniť radikálne náš produkt, aby mal plug-and-play architektúru, čo je zase taká bláznivá myšlienka, že väčšina našej konkurencie je schopná postaviť taký komplexný a komplikovaný simulátor v priebehu minimálne 12 mesiacov. My sme si dali za cieľ, že musíme byť schopní to urobiť za 2 mesiace. A chceme vyvinúť produkt, ktorý sa stane štandardom pre US Army. To je veľmi posledná príležitosť, ktorú sme zachytili na trhu, keď sme im dodali nejaké simulátory. Zistili sme, že im chýba štandard pre terénne databázy, tak okamžite som zadal vývojovú úlohu našim chlapcom, aby sa pokúsili niečo takéto vyvinúť a v decembri bude mať tento prototyp premiéru na americkej výstave v Orlande a dúfam, že budú už kupovať len naše produkty potom. Takže to bolo, myslíte veľkým spôsobom, alebo myslíte na obrovské ciele. My sme to vždy robili a možno je to inšpirácia pre niekoho, možno to nie je cesta pre každého, ale to bola cesta, ktorou sme my dosiahli úspech, ale nebolo to jediné. Ten ďalší pilier bol v tom, že sme presne dokázali zadefinovať našu víziu, našu stratégiu a taktiku. A v tomto zmysle považujeme za víziu to, že dokážeme presne definovať, čo chceme dosiahnuť. A chceme sa stať malým medzinárodným podnikom s veľkou udržateľne rastúcou rodinou zákazníkov. Definovať ako na to, aby sme to dosiahli, sú určité strategické postupy, ktoré sme si zadali a v našom prípade to bolo spojiť sa s americkým priemyselným partnerom, aby sme mali lepší prístup na americký trh, získať podiely vo výcvikových centrách, aby sme zachytili posledný trend, ktorý je, že zákazník potrebuje turnkey solution. Chceme zmeniť vnútornú organizáciu, lebo spôsob projektovo orientovaných firiem ako našich, spôsob riadenia týchto firiem je veľmi zložitý a stále narážame na to, že sú tam rezervy, ktoré potrebujeme doriešiť. Chceme dosiahnuť veľmi vysokú konkurenčnú výhodu v produkte a to práve tým, že vytvoríme maximálnu modularitu komponentov, ktoré sa budú dať skladať a bude jedno, že či si zákazník objedná takýto typ alebo vyšší typ alebo najvyšší, vždy to bude jednoduché zložiť. A chceme prevziať konkurenčné trhy v oblasti servisu a údržby simulátorov. A taktika je, že definujeme, čo treba urobiť, aby sme dosiahli tieto jednotlivé strategické veci. Takže ako spraviť to spojenie je, že spravíme spoločný podnik, kde chceme vyrukovať 2/3 akcií pre VRM, lebo sme objavili firmu, ktorá je asi o polovicu menšia než my. Už ich po nejakých 2 rokoch kooperácie poznáme. Chceme vydefinovať najlepšie komponenty a software z oboch spoločností a urobiť spoločný výskumno-vývojový tím. Tuto musím povedať, že my máme nesmierne veľký potenciál výskumno-vývojový na Slovensku a keď to počúvam, tak to nevyužívame, ale tak ako v Amerike je Silicon Valley, my tu máme v okolí Považia hrozne veľa bývalých fabrík a škôl a spoločnosti, ktoré kedysi robili vojenský vývoj. My s týmito ľuďmi pracujeme, čerpáme z nich naše ľudské zdroje a je to vynikajúca výskumno-vývojová základňa.
chceme rokovať s tréningovými organizáciami a využiť investičný úver Exim banky na nákup akcií. Toto je vec, ktorú možno 80-90% našich podnikateľov nevie. Exim banka je inštitút, ktorý je založený práve ministerstvom financií a napriek rôznym politickým zmenám stále si zachováva určitý kredit. Je to člen nejakého medzinárodného bankového združenia a sú tam ľudia, ktorí samozrejme sú dosadení aj z politických dôvodov niekde, ale na tých výkonných funkciách, na tých funkciách, kde sú referenti a kde sú ľudia, ktorí dokážu vytvoriť nejaký projekt, tam sú skvelí ľudia a my s nimi spolupracujeme už asi 13. rok. A máme vynikajúce výsledky a dokážem povedať, že existujeme len vďaka tomu, že sme vždy našli spoločnú reč aj pri produktoch a projektoch, ktoré boli z prvého pohľadu neriešiteľné v komerčných bankách. Odporúčam si nájsť kontakty na týchto ľudí a dokážu pomôcť v každom prípade pri zahraničných exportoch. Tá ďalšia taktická úloha dosiahnuť vyššiu modularitu v komponentoch, to som spomínal, že tým, keď sa nám podarí spraviť riešenia, ktoré sa z dnešného pohľadu zdajú neriešiteľné, ale sú proste už nejakým spôsobom predmyslené pri spoločných rokovaniach s našimi vývojármi, tak budeme schopní skrátiť výrobu simulátora z 12 mesiacov na 2 mesiace. A potom, ako urobiť tie konkurenčné trhy, prevziať konkurenčné trhy v oblasti servisu a údržbu simulátorov. Malá firma so 70 ľuďmi nemôže mať ambíciu byť všade na každom trhu, ale pri rozumnom franchisingovom riešení, kde my môžeme vychovať a vyškoliť ľudí z lokálnych firiem, vieme zabezpečiť každý trh, vieme si zachovať nejaký štandard aj s ľuďmi v tých okolitých, v tých krajinách, kde sme predali naše systémy. Ďalší pilier, o ktorom som spomínal, je medzera na trhu. Toto sme my vždy systémovo využívali. Je to produkt, keď sa bavíme o medzere na trhu, vždy sa musíme baviť o dvoch veciach. Produkt a trh. Z hľadiska produktu my hľadáme produkt, ktorý je potrebný, ale nikto ho zatiaľ nevyrába. Môžeme sledovať vývoj v produktoch a porovnávať, že či už niečo neexistuje v zahraničí, čo môže byť zaujímavé pre náš trh. A teda má určitý potenciál vývoja aj na našom trhu. Ak my, keď sme začínali, tak sme si všimli jednu vec. Ja zase uvádzam príklad, aby to nebolo taká suchopárna teória. Moderné simulátory pre ruskú a východoeurópsku leteckú a pozemnú techniku v 90. rokoch neexistovali, ale existovali ich predchodcovia, tie analógové systémy. Niečo podobné ako gramofón a CD-ROM, tam bol takýto rozdiel, ale už v zahraničí tie CD-ROMy boli, už v zahraničí tie moderné letecké simulátory existovali a my sme si povedali, poďme skúsiť niečo také urobiť pre tieto lietadla, pre tieto vozidla, lebo to je na našom území máme zákazníkov preto. A ďalšia medzera na trhu je vlastne ten trhový segment. Chceme nájsť trh, kde máme malú konkurenciu, aby sme mohli dosiahnuť monopol. Lebo keď máte monopol, máte kľud sa vyvíjať. Takže tam je taká otázka, poznáte príbeh o dvoch baťových obchodníkov v Afrike? Ja poviem, ako to bolo, určite niektorí z vás to poznajú. Baťa poslal dvoch obchodníkov do Afriky s tým, že aby zistili, ako vyzerá trh, že či tam budú môcť predávať topánky. Jeden prišiel a povedal, je to v Kelly, nepredáme tam nič, všetci tam chodia bosí. A druhý prišiel a povedal, je to fantastické, všetci tam chodia bosí, my tam predáme topánok. Tak my sme boli ten druhý obchodník a išli sme do štátov ako Jemen, Angola, Ghana, kde oni nepoznali tie analógové simulátory. Ale my sme vedeli, tak ako ten človek, čo predával topánky, že výcvik je dobrý a že výcvik na simulátore je lacnejší ako výcvik na reálnom lietadle. A že keď to ten zákazník pochopí,
že môže zaplatiť menej a má rovnako vyškoleného človeka, tak sme vedeli, že ho to bude zaujímať. No a v konečnom dôsledku, vďaka tomuto, že vytvoríte produkt, ktorý nikto nerobí, alebo vy nájdete trh, kde je minimálna konkurencia, môžete získať majstrovstvo a potom následne sa infiltrovať do toho trhu, kde je hyperkonkurencia. Máte navyše na takomto trhu aj neštandardné podmienky. A ja som tu uviedol náš príklad, že keď sme my vybudovali 4 veľké tréningové centra v Alžírsku, kde sme museli pracovať v zlých seizmických podmienkách s lokálnymi subdodávateľmi, s ľuďmi, ktorí fungovali veľmi náročne, sa s nimi diskutovalo, tak sme si povedali, že teraz už môžeme ísť predávať naše systémy kdekoľvek. A tak sme sa vrátili na americký trh ako víťazi veľkého tendra. Toto je obrázok z toho predaja. Toto boli nejaké tie tréningové centra a toto boli nejaké tie naše simulátory, ktoré sme tam predali. Inovácie. Bavíme sa o inováciách, každý o tom hovorí. My v našom prípade je to sledovanie inovácií v technológiách a následné produktové inovácie, ktoré my zavádzame tým, že sa snažíme tieto nové technologické trendy aplikovať do každého produktu, ktorý vyrábame. A účel je, aby ten produkt, ktorý vyrobíme v danom čase, bol zaradený medzi prvých 10 na špici. Ale tie inovácie nekončia len v produkte a v technológiách. Oni musia pokračovať ďalej. Musíte zavádzať inovácie aj do manažmentu ľudských zdrojov, hľadať optimálnu organizačnú štruktúru, budovať skvelé tímy a aplikovať moderné trendy, ale racionálne do riadenia podniku. Lebo tu je napríklad, som použil sloboda versus zodpovednosť. My sme urobili takúto aplikáciu moderného trendu v riadení našej spoločnosti. Dali sme ľuďom viacej slobody a zistili sme, že nie sú natoľko zodpovední, aby tú slobodu uniesli. Takže musíme sa niekde vrátiť z polcesty. A náš príklad sledujeme v ostatných oblastiach IT technológie. Prinášame clouds do terénnych databáz, to je absolútne unikátne riešenie, ktoré zatiaľ nikto nerobí. To je to, čo chceme prezentovať našemu americkému partnerovi. Ďalšia vec, ktorú používame s úspechom, to je viera v úspech. Viera v úspech je niečo, čo sa nedá zmerať, ale veľmi to pomôže vám prekonať všetky prekážky, zlyhania a prehry. Oni skôr či neskôr prídu, nesmieme to brať ako nejakú tragédiu. Je treba sa z toho poučiť, ale tiež treba vedieť, že na mŕtvom koňovi sa jazdiť nedá a niekedy jednoducho skončiť alebo nájsť druhú cestu. Niekedy stačí misiu odložiť, lebo niekedy nie je dobrý čas. Náš príklad, je ich veľa, ja tu nechcem uvádzať konkrétne príklady, ale stalo sa veľakrát, že sme toho koňa polomrtvého nosili na vlastných pleciach, keď sme tak verili našej firme, že sme si požičali súkromne peniaze, doniesli do firmy a zaplatili našim zamestnancom výplaty. A firemná kultúra je ďalšia vec, ktorá vám pomôže dosiahnuť to perfektné riešenie. Je treba riadiť ľudské zdroje pri tom udržateľnom rozvoji podniku a musíte sa trápiť s tým paradoxom, že chcete udržať to súkmeňovstvo, chcete udržať tie neformálne štruktúry, chcete, aby tí ľudia, aby ich to bavilo pracovať, ale musíte profesionalizovať firmu, musíte zavádzať procesy, riadenie kvality a tak ďalej. Ja som tu veľa vecí napísal, ale nemáme už veľa času, tak ja to len skrátim. Chcem len povedať, že treba nájsť asi ten výhodný kompromis medzi tým, čo je nutné spraviť a medzi tým, čo je prirodzené v tej firme. A to je tá firemná kultúra, to súkmeňovstvo, tie neformálne štruktúry a tie treba podporovať. My sa po rokoch profesionalizácie vraciame k prirodzenosti. Ako som spomínal, pokúsili sme sa dať ľuďom viacej slobody. Vytvárame týmy na základe kmeňovej príslušnosti.
A hľadáme, ako ten problém ďalej riešiť. Dneska stojíme pred internacionalizáciou našeho výskumno-vývojového tímu, keď sa budeme spájať s našim americkým priemyselným partnerom a veríme, že to nám pomôže vyriešiť niektoré nedotiahnuté veci v tejto oblasti. Toto, ako som spomínal, Made in Slovakia je niečo, čomu veríme. Je to hrdosť na svoj pôvod, je to zodpovednosť za rodinu, za mesto, za región a za krajinu. A my, keď ideme niekde s našim produktom, tak všade, na každej prezentácii veje táto vlajočka. Je to niečo, čo nám umožňuje dávať našej produkcii, našej promotion nejaký zmysel, lebo vieme o našom pôvode a nehambíme sa za ňo. A je to možno ťažšie podnikanie, keď sa človek snaží byť zodpovedný za rodinu, za svoj región, za svoje mesto, za svoj štát. Ale my sme sa o tom už bavili a ja tu uvádzam jednu vetu, že akcia vyvoláva reakciu. Aj naše zákonodárstvo, napriek tomu, že väčšina z nich je hlúpych a my ich za nich považujeme, sprísňuje podmienky podnikania len, aby sa vyhlo nezodpovednému správaniu niekoho, v našom prípade podnikateľov. Niekto ukradne DPH, aká je reakcia? Sprísnie sa podmienky DPH. Za chvíľu sa tu nedá podnikať. A posledná vec, to je niečo, s ktorým sa teraz zaoberáme v poslednej dobe. Je to hľadanie našich vlastných rezerv, osobnostných rezerv. A ja by som chcel byť náročný na všetkých našich zamestnancov. Niekedy je veľmi ťažké o tomto hovoriť, pretože to môže pôsobiť ako že vytvárame nejaké náboženstvo alebo nejaký divný kult. Existujú také základné možnosti, ako je vzdelávanie, radosť práce, motivácia, oddych a šport, ale mňa inšpiruje toto. Existuje poznanie, že využívame len 10% našej mozgovej činnosti a existuje niekoľko druhov cvičení, ktoré sú súčasťou oficiálnych príručiek na posilnenie na činnosti mozgu a jeho schopnosti. Existujú rôzne meditácie na zvyšovanie sily myšlienky a jej účinku. A ja by som veľmi rád tieto veci využil u nás na zvýšenie výkonu nášho tímu. Uvádzame aj náš príklad. V minulosti sme urobili niekoľko takých kurzov, ktoré boli zamerané na riadenie ľudských zdrojov a súčasťou týchto kurzov boli niektoré také solo pokusy zvýšiť, povedzme, urobiť tréning na meditáciu a podobne. Vždy to malo pozitívne výsledky. Veľmi rád by som v tejto veci sám osobne pokračoval, lebo ja osobne mám niektoré osobné skúsenosti s tým veľmi dobré. Ja sám som si pomohol, aby som dokázal prežiť ten stres. A vedel by som o tom veľa rozprávať, ale môj čas uplynul. Ja vám ďakujem za pozornosť.